Ahojte kamaráti, takže máme tu február, veľmi pekný slnečný február, kde máme nejakých 10 stupňov Celzia. Ja by som vám chcel predstaviť môj nový traktor. Jedná sa o traktor 6748 s ľahkou prednou napravou, motorom 67-čkovým. Nemýlte sa nálepkou, nálepka píše 6945, ale od 69-ky to má veľmi ďaleko. Čiže nemá to ani prevodovku 69-kovú, má to prevodovku 57-čkovú, aj napravo 57-čková. Čiže traktor som kúpil nedaleko nejakých 30 km, kde som po vlastnej osi prišiel domov s traktorom. Cesta bola nie náročná, cesta bola hlučná. Obci, no! Vítaj doma! Traktor má kabínu kormaniansku. Kabína nie je ešte vôbec odhlučnená, čo sa týka zo spodku plecharčiny. Takže prišiel som domov s vyhučanú hlavu, ale došiel som. Motor šlape ako hodinky. Na motore bola robená generálka, komplet prvý vibrus, kľuky. Takže nové servo čerpadlo je tam dané. Takže traktorik štartuje na brnk. Ide veľmi pekne. Treba sa mi pozrieť troška na brzdy traktora. Brzdia, ručná nebrzdí. Tu treba nastaviť alebo vymeniť pás. Ale to všetko sa bude ešte postupne robiť. Máme na to celú jar, aby sme to dali dokopy. Takisto budem traktor troška kozmeticky upravovať, čo sa týka farby, kabíny, plechov a tak ďalej. Mám už nahrané diely, niektoré zohnané, keďže traktor mám už doma nejakých 2-3 týždne. Zatiaľ ale nebol čas na ňom popracovať. Takže všetko príde časom. Takisto budem opravovať aj strechu, ktorá je laminátová, je jemne popraskaná, ale tiež netečie. Akurát ju budem troška lepiť, kúpim náhradný sklolaminát, sádu na opravu a sa to urobí. Takisto by som chcel pozrieť si prednú nápravu. Kvapka z nej olej, čiže bude treba pretesniť. Traktor je, motor je suchúčky, ako môžete vidieť. Má už alternátor, nemá dynamo. Pneumatiky sú tu nové. Aj predné, aj zadné. A traktor nie je prihlásený. Zadné pneumatiky sú 14.9, 14.928 od Kultor. Predné sú Sehy 9.5-24. Vnútra traktor vyzerá nejak takto. Všetko, kabína sa bude ešte riešiť, čo sa týka estetiky. Pozrieme aj do prevodovky, samozrejme. Skontrolujeme olej, skontrolujeme zuby, skontrolujeme hydraulické čerpadlo. To všetko ma ešte čaká. Takže nejaké videá z toho traktora z oprav budú. Ak chcete, budem nahrávať postupne. Ako budem riešiť brzdy, ako budem riešiť zadný most, prevodovku, prednú napravu, rozvodovku. A čakám like, čakám odber, čakám nejaký ten komentár. Ja si myslím, že traktor po miernej údržbe
alebo po takzvanej trocha lásky, keď mu dám, tak bude jazdiť ešte ďalšie roky, bude mi pomáhať. Na traktor by som plánoval urobiť farmárske ŠPZ-ky, aby som mohol jazdiť aj po ceste, keďže traktor nie je prihlásený. Takisto na jeho namontujem čelný nakladač, ktorý mám namontovaný momentálne na 71, ktorú mám už dlhšie. A verím tomu, že bude práca o niečo jednoduchšia. Zadný most už mám odstrojený, budem ho takisto pretesňovať, takisto sa bude striekať, pozem portále, olej v portáloch, ďalej si dám dokopy svetla, blatníky. A traktor bude pripravený na robotu. Takže traktor si môžeme prvýkrát naštartovať po tom, čo prišiel domov. Sú tu už 3 týždne, čo traktor stojí na mieste. Nezabudnúť si dať predstrik. Dúfam, že batéria je nabitá. Môžeme si ešte ukázať, ako máže motor. Takže teplý motor máže na niečo pod 4 kilopaskály. Tak, ďakujem za sledovanie. Čaute.